Tak poď vezmem ťa za ruku a ukážem ti lepší svet. Dopyt, predaj, ponuku, všetky tajné zložky v mojom notebooku, Krista, ktorého možno nezaprieť. Čítať svätú knihu 1000-krát, veriť, že zločin je potrat, morálka odstavcov, vieda kapitol na večné časy. Ju viac než svoj život milovať, večne báť sa, že prestaneš sa báť. Snáď Harry Potter nás raz všetkých spasí, to nám dvom sa tu spojili trasy. Tak na čo velebiť Bibliu alebo Korán? Mladí aj tak podľahnú hriechom, drogám. Každý z nás má v sebe vlastného Boha. Svedomie ťa dobehne ako tieto slová. Vymývanie mozgov je legálne a masívne. Púšťajú nám do kola reklamy sex, násilie. S ovládačom v ruke veríme, že sa spasíme, a tak náš život po fotelke celý sprachnivie. Životy akoby ani neboli naše. Systém nás infikoval ako čierny kašel. Chudobný spí na ulici, bohatý má kaštiel. Človek by kvôli prachom aj do pekla zašiel. Povedz mi, akú vlastne cenu má život, keď za love kúpiš spravodlivosť aj milosť. Sú našim krmivom, z ktorého vidíme krivo. Škoda, že to ozajstné kvôli nim dávno zhnilo. Dlane holé na kosti, zabiť to je zákon cti. Gulky bzučia, zákop spí, žiadny mŕtvy, nuž treba prepnúť program. Život akýsi nevlastný, keď ho vlastne nevlastníš. Si veľmi sexy, prosím, nezhasni, tvoje utrpenie pritisnem si k nozdrám.